Ahojte, volám sa Habsburg a vítam vás pri tejto recenzii. Dnes je tu so mnou Max T, ktorý tiež prečítal túto knihu. Ahojte, volám sa Max T a som Habsburgov kamarát. Dnes budeme spolu recenzovať knihu Čísla, ktorú som sám prečítal. V tejto knihe nájdete zaujímavé informácie o tom, ako vznikol kalendár, peniaze či meter. Taktiež sa tam dozviete zaujímavosti o čase, binárnom kóde, iba nuly a jednotky, či o počítaní starovekých ľudí. Prečítajme si niečo z tejto knihy. Prečo vedia aj zvieratka počítať? Keď si bol malý, naučil sa počítať na prstoch a dnes už vieš ľahko vyrátať aj ťažšie príklady. Určite vieš aj bleskovo odhadnúť, ktorá hromada cukrikov je väčšia. Táto schopnosť porovnať dve veľkosti sa nazýva zmysel pre čísla. Rodíme sa s ňou ako bábätka a počas života sa len vylepšuje. Tento cit pre čísla majú ale aj viaceré zvieratá a je v mnohých ohľadoch prospešný. Liska má prehľad o počte vajec, ktoré nakladla. Ak sa v hniezde objaví ďalšie odložené lenivým vtákom, ktorý sa nechce starať o svoje mladé, vyhodí ho. Pavúky počítajú obete, ktoré sa chytia do ich sietí. Pri jednom pokuse odobrali vedci pavúkovi, ktorý sa práve nepozeral, zo siete muchy, ktoré tam predtým chytil. Čím viac ich zobrali, tým dlhšie ich pavúk hľadal. Jediný pohľad stačí rybke živorodke, aby rozoznala ryby v trojčlennej či štvorčlennej skupinke. Pridá sa vždy k tej väčšej, lebo v nej je menšie riziko, že ju zožerie predátor. Mité hyeny zaútočia na skupinu svojich rivalov, načúvajú množstvo rozličných hlasov. Keďže tieto šelmy nie sú práve najodvážnejšie, priblížia sa iba k skupine menšej ako je tá ich, aby mali istotu, že súboj vyhrajú. A keď chcete vidieť, čo to znamená Kaprekarova konštanta a prečo je číslo 6174 zaujímavé, prečítajte si túto knihu. Tiež sa tu dočítate, akým spôsobom začali vedci merať teplotu vzduchu. A schválne napíšte do komentárov, ako ju meriate vy. Budem sa na vás tešiť pri ďalšej recenzii. Aj ja. A ak sa vám naša spolupráca páči, dajte like. Ahojte!